Čo sa týka domáceho prostredia, tak máme protichodné správy, máme dobré správy a máme aj slabšie správy. Dobré správy sú jednak od odhadovaných, na poli odhadovanej úrody obilnín. Tá by, aj keď očakávame mierny pokles oproti predošlému roku, stále by tá úroda v tomto roku mala byť druhá najvyššia za posledné 10 ročie, čo je teda veľmi pozitívna správa. Na druhej strane, to sucho napáchalo veľké škody na tých iných plodinách, skôr s neskorým zberom, kukurica a podobne, kde sa očakáva relatívne výrazný prepad úrody. Takže máme tu také dva protichodné trendy. Jeden by pôsobil na zotrvanie relatívne nízkych cien, druhý z toho dôvodu, že sme v tomto roku mali relatívne nepriaznivé počasie, veľmi suché, tak by hovoril, že tie ceny by v dôsledku nepriaznej úrody mali stúpať. No ale potom tu máme aj taký veľký obraz, globálny, a vieme, že ceny u nás do veľkej miery závisia aj od toho svetového vývoja. A ten svetový vývoj je veľmi pozitívny. Po tom minuloročnom rekorde by mal ostať takisto, úroda by mala ostať takisto veľmi vysoká, čo by malo nahrávať ďalšiemu poklesu globálnych cien potravín. Čo sa týka tých cien v obchodných reťazcoch, na jednej strane sú tu takisto také protichodné faktory. Jednak tie obchodné reťazce sa snažia vyjednávať čo najnižšiu cenu z dôvodu konkurencie pre nákupnú cenu. Na druhej strane sú tu negatívne lokálne faktory aj pre našich poľnohospodárov, ktorí už teraz majú veľmi nízke marže a budú sa teda snažiť nejako vyjednávať tie ceny tak, aby tá ich prosperita bola nejakým spôsobom aspoň zachovaná. No a čo sa týka už potom tých konečných cien, tak dá sa povedať, že na Slovensku je konkurencia v tých potravinách medzi tými obchodnými reťazcami relatívne významná, čo teda nejakým spôsobom stráži tú cenu. A ak by teda došlo nejakým spôsobom k zmierneniu rastu nákladov, tak by to zrejme pocítili aj koneční spotrebitelia.